od čtvrtka biele hrozno bez jadierkové iba 2,49 za kilogram. Bravčová panenka kilogram len 7,99. Camembert iba 3,99 za 480 gramov. A džána tuniakové šaláty 185 gramov len euro 19. V Lidli sme dlhodobo zlacnili ďalšie vaše obľúbené produkty. Kvalitné výrobky sú teraz ešte dostupnejšie. Ďalšie vaše obľúbené produkty dlhodobo lacnejšie. Každý deň nízke ceny. Lidl, správna voľba.